Život v 21. storočí, každodenný zhon, práca v obklopení modernej doby. Rýchly vývoj technológií, ktoré nás obklopujú a bez ktorých sa v každodennom živote nezaobídeme, keď sme naučení zjednodušovať, urýchľovať si povinnosti, čo nás spôsobuje i nemalé problémy. Jedným takým problémom je zabezpečenie technológií, aby sa nedostali do cudzích rúk. Riešením je použitie zabezpečovacích systémov. Elektronické zabezpečovacie systémy slúžia na komplexnú elektronickú ochranu majetku a osôb. Ich správne navrhnutie, konštrukcia a programové vybavenie je veľmi dôležité z hľadiska funkčnosti a úrovne zabezpečenia. Elektronické zabezpečovacie systémy pozostávajú z týchto častí. Vyhodnocuje všetky signály zo snímačov a ovládacích zariadení a na základe ich analýzy podľa svojho nastavenia rozhoduje o vyhlásení poplachu. V skrínke ústredne sa nachádza sieťová poistka, sieťový zdroj, záložný akumulátor, základná doska, na ktorej sú svorky na pripojenie drôtových detektorov a zariadení, rádiovým modulom, telefónnym GSM komunikátorom a modulárny konektor digitálnej zbernice. Používajú sa na ochranu vonkajších a vnútorných priestorov objektu. Sú to infrapasívne detektory, ktoré pracujú na základe analýzy teplot v objekte, na základe čoho sú schopné detekovať pohyb osôb v priestore. Pre rôzne aplikácie sa používajú detektory s odlišnou charakteristikou, vhodné napríklad pre štandardné priestory, dlhé úzke chodby alebo voči živočíchom. Sú základným prvkom plášťovej ochrany objektov. Slúži na indikáciu otvárania dverí a okien. Sú schopné na základe zdigitalizovaného zachyteného zvukového signálu detekovať rozbitie skla, po porovnaní s internou databázou zvukov pre rôzne typy skiel následne vyvolať poplach. Na skorú detekciu požiaru sa používajú ionizačné, optické alebo tepelné detektory. Ionizačné detektory detekujú zvýšený výskyt dymu. Siréna v prípade narušenia objektu má vyvolať poplach, zaujať okolie. Siréna obsahuje i svietelný blikač. Slúži na komunikáciu s ústredňou, zapínanie, vypínanie systému, na prehliadanie udalostí, poplachov, pridávanie nových užívateľov. Ovládanie systému môže byť pomocou diaľkových ovládačov, bezdotykových RFID kariet alebo RFID prívieskov. Detektory zapájame do slučiek, ktoré vyvažujeme odpormi. Každý typ ústredne má iné hodnoty vyváženia. Ústredne IA60 zapájajú ústredne do jedného alebo dvojodporovej vyváženej slučky, kde sa používajú odpory o hodnote 2 kΩ. Jednoodporová slučka sa väčšinou používa iba pri magnetických detektoroch a dvojodporová pri pohybových detektoroch rozbitia skla a kombinovaných. Slučka začína vo svorke L1, L2 a podobne a končíme vo svorke COM. Ústredne JA82 využívajú dvojodporovú vyváženú slučku, v ktorej sa používajú odpory o hodnote 1 kΩ. Do jednej slučky môžeme zapojiť naviac 5 detektorov.
Programovanie pomocou klávesnice predvádzame v deaktivovanom stave, kde sa zadaním kódu hviezdička 08080 dostaneme do servisného módu. V servisnom móde podržaním otáznika si môžeme nastaviť jazyk ústredne, jas, kontrast, typ písma, zapnúť, vypnúť tamper. Podržaním jednotky môžeme pridávať detektory do ústredne zo servisného módu, sa dostaneme stlačením tlačidla Escape. Nastavenie užívateľských kódov predvádzame v údržbe, kde sa dostaneme master kódom, hviezdička 01234. V programovaní cez počítač používame software O-Link. Po pripojení do ústredne si nastavíme, či chceme robiť servisné alebo údržbové zmeny. V servise si v kolónke nastavenia / ústredňa nastavíme dátum, čas, príchodové a odchodové oneskorenia, dĺžky, podlahu, režimy ochrany. V perifériách pridávame detektory bezdrôtové. Detektory pridávame pomocou sériového čísla. Nastavujeme ich reakcie a priraďujeme ich do sekcií. V údržbe si pridávame užívateľov a nastavujeme im tam kódy. Priraďujeme sekcie, karty. Keď aktivujeme zabezpečenie pri odchode z domu, nám začne ukazovať odchodové oneskorenie, po ktorom sa aktivujú detektory. Po príchode domov nám po otvorení dverí začne príchodové oneskorenie, počas ktorého musíme zadať prístupový kód. Pri viacnásobnom zlom zadaní sa nám spustí poplach. Pri vkradnutí do domu nám detektor začne hlásiť poplach. Pri otvorení ústredne bez použitia servisného kódu sa nám spustí poplach.